Fantastické. Anglická firma Intelligent Energy spravila objav objavov, keď vynašla batériu na vodíkový pohon. Poviete si, áno, niečo také už existuje. Táto firma však narvala túto batériu do iPhoneu a ten teraz dokáže fungovať až týždeň bez dobytia. Jediná zmena je, že cez port na slúchadka bude vytekať voda ako vedľajší produkt tejto novej a šikovnej baterky. No len si to predstavte. Stojíte a čakáte na bus a v okolí rozkroku sa vám začne formovať malá mokrá škvrna. Samozrejme, vaše vysvetlenie bude znieť dosť čudne. Nie je to, čo si myslíte, to mi vytekla z telefónu voda. Fakt, naozaj, ako ja som ani nič nepil, ani mi kam idete, čo? Fakt to nie je moč, hej! Damn it. Najlepšie na tom je, že vodík je horlavý a môžete ho použiť ako malú vodíkovú bombičku. Namiesto pirátov si budeme na Silvestra hádzať pod nohy telefóny. Nová doba. Všetci, čo sa cez leto potia, keby potné žľazy mali priemer futbalového štadiónu, anglické chladnejšie, vlhké a upršané leto sa zdá byť vykúpením. Ak sa však rozhodnete navštíviť prastarú mamu Ameriky, môžu za to vaše pavúčie zmysly. V Británii sa totiž po príjemnom lete partička pavúkov rozhodla, že si začnú v anglických domácnostiach hľadať samičky na párenie. Všetko by bolo v poriadku, keby tieto pavúčiky neboli veľké ako myš. Takže ak chillujete v posteli, pozeráte Spidermana a na stene nad vašou hlavou si to rozdávajú 2 8 cm pavúky, bežte. Bežte, čo má sily stačia. Nemám arachnofóbiu, ale keby toto vidím, tak podpálim dom, nasadnem do auta, j***nem to rovno do mora a pôjdem aspoň 8 hodín. Vystúpim najlepšie 3 km pod hladinou Atlantiku a tamto v pokoji rozdýcham. Na svete žijú milióny mužov a tí majú milióny pohlavných údov. No nie vždy je to rozdelené tak celkom férovo. Istý mladík z Indie vyrastal s takzvanou difáliou, čo je vlastníctvo viac ako jedného penisu. Horst, koľko si myslíš, že mal tento mladík z Indie penisov? Netuším, Roman, povedz mi. Nie jeden, nie dva, ale dokonca až 3 penisy a to sa už oplatí. To nie je úplne fér voči 43-ročnému Mohamedovi Abadovi, ktorý nemá žiadny. Ako mali si ho síce urval, teda, že vraj to bola nehoda. Ale dobrí ujovia lekári mu vymysleli bionický penis, vďaka ktorému môže byť znova mužom. Nie len, že má vyplnené miesto v gaťkách, jeho umelý údik dokáže divy. Mohamed je z toho celý vedľa. Aj keď mohol aj doteraz vykonávať malú potrebu, erekciu zažíva úplne poprvýkrát a doktori sú takí šikovní, že dokonca môže tvoriť potomstvo. To sú tie zázraky modernej medicíny. Nasledujúci dej sa odohral v Tajvanskom múzeu v meste Taipei, kde sa konala výstava Leonarda da Vinciska. Medzi návštevníkov zavítal aj ázijský 12-ročný chlapček, ktorého mal by určite veľmi zaujímali. Ako sa tak prechádzal a kochal umením, nechtiac z ničoho nič zakopol sám o seba a nežne zabrzdil rovno o obraz v hodnote 1,5 megadoláčikov. Následne sa tváril, že sa nič nestalo, že on tam vlastne ani nie je a pri výsluchu tvrdil, že to obraz mu skočil rovno na pesťovku. Po zložitej analýze sa predpokladá, že chlapec je tajvanskou verziou Jakea Harpera z 2,5 chlapa. Situácia sa nakoniec skončila pozitívne, obraz mal dobrú poistku a chlapec zatiaľ nepoputuje do pracovných táborov Severnej Kórey. Ropa je cool. A in. A frér. Nielenže vďaka nej môže Paťo stokovať z rukou venku zo svojho luxusného autiaku. Najnovšie prospeje aj našej kráse. Dobrí ľudia v Azerbajdžane chceli zrobiť wellness, no nevedeli vo svojej vysušenej krajine nájsť bahno a termálne pramene. Rozhodli sa teda využiť práve ropu. Sú presvedčení, že pokiaľ sa budete válkať vo vani plnej oleja, budete cool a fresh a in aj vy. A ešte k tomu aj krásny a zdravý. Takže ak náhodičkou máte cestu okolo Azerbajdžanu, to kde? Nenechajte si ujsť ropný kúpel, ropné zábaly, ropné masáže a ropné vlasáže. Len treba zistiť, či nie je náhodou nebezpečné pri takom romantickom kúpeli v rope mať zapálenú sviečočku. A keď sa raz minie ropa, môže začať nemenovaný reťazec z rýchleho občerstvenia začať dodávať svoj prepálený olej z McHranoliek. Drahí diváci, touto epizódou sme ukončili už druhú sériu 4 mov, ale nebojte sa, nemáte strach, o pár týždňov sme tu späť. A máme pre vás mega hodnotnú súťaž o ďalšie tričko 4 mov od Shortinátora, takže neváhaj a posielaj odpoveď na otázku, že čo sa stalo s Romanom po vypití 1,5 litra vody na X. Neváhajte a odpoveď píšte pod toto video alebo použite korešpondenčný lístok. My sa s vami lúčime a majte sa, čau. Čaute.